Čau ľudia, vás vítam v novom videu. Dnes ideme opäť zahrať Riders Republic. Našiel som novú vec, kde si ideme vyskúšať dať grind na Beer Jumpovom bicyklu. Áno, ako môžete vidieť, tak sa mi to nejak podarilo. Akorát, že netuším jak. A to ideme zistiť, jak sa to robí. OK, takže ideme. Au. To bolo tesné. Už sa na mňa traja ľudia pozerali, že čo robím. Takže takto to vyzerá normálne. Ja to snažím dať s grindom. Áno, dal som grind. Takže je to doma. Chcem si kúknúť, že to vyzerá normálne. Ale toto bol celkom cool. Ideme, tu si dám 360. Čo to stavím, netuším. No, takže druhý pokus. Furt mi tam točí, ja chcem tam dať len 90 stupňov otočku. Čaute ľudia, toto je Jakub z budúcnosti, sa stríha toto video. Keďže som na konci nemal žiadnu reakciu, tak nech sa vám páči, tu máte. Yes, konečne som dal ten grind, je to tam.